Bratislava sa topila v nekonečnom novembrovom daždi, presne ako morálka tohto mesta. Pre Radeka to bola už tretia noc v tomto mesiaci, čo ho volali k vylúpenému kasínu, k ďalšiemu krvavému divadlu v neónovom prítmí. Grand Casino Dunaj svietilo do tmy ako maják skazy, jeho blikajúce svetlá sa odrážali v kalužiach na rozbitom chodníku. Kým sa Radek predieral davom zvedavcov a uniforiem, cítil tú známu zmes chladu a hnevu. Vzduch bol hustý pachom mokrého asfaltu, lacného tabaku a strachu, ktorý sa vkrádal do kostí. Mesto sa menilo, staré istoty sa rozpadali a na ich troskách rástli nové, brutálne pravidlá písané hlavňami zbraní. Radek vedel, že toto nebola práca obyčajných zlodejov. Bola to vizitka niekoho, kto si bez strachu bral, čo chcel. Čo? Vnútri bol luxus kasína poškvrnený tichou brutalitou. Zamatové koberce boli posiate sklom a prevrátenými stoličkami, no trezor zýval prázdnotou s desivou, takmer chirurgickou čistotou. Priamo pod ním ležalo prikryté telo strážnika Pavla, ktorého Radek poznal z videnia. Jeden presný výstrel, žiadne známky boja. Žiadny zbytočný chaos. Miestni policajti bezradne prešľapovali a zapisovali si výpovede, ktoré nikam neviedli, pretože hľadali známky paniky, kde bola len chladná kalkulácia. Radek však videl niečo iné. Videl tú disciplínu vojenskej jednotky, ktorá vykonala misiu s mrazivou efektivitou. Toto nebola lúpež, ale poprava spojená s odkazom pre celé mesto. Každý žetón na zemi kričal príbeh o moci a bezohľadnosti. Kým ostatní hľadali odtlačky prstov na hladkých povrchoch, Radek prehľadával tiene, miesta, kde sa skrývajú chyby. Jeho pohľad sa zastavil na drobnosti pod nohou ruletového stola, niečom, čo do tohto pozlátka nepatrilo. Bola to na poli zhorená zápalková škatuľka, premočená a takmer nečitateľná. No aj v prítmí Radek rozoznal vyblednutý obrys vlčej hlavy, symbol neslávne známeho baru u Starého vlka. Miesto, kde sa dohody uzatvárali tichšie ako šepot a kde sa životy predávali lacnejšie ako riedená vodka. Opatrne ju zdvihol vreckovkou, cítil jej nepatrnú váhu. Zatiaľ, čo sa polícia zaoberala miliónmi, ktoré zmizli, Radek držal v ruke jedinú vec, ktorá mala skutočnú cenu – prvú stopu. V malej zadnej miestnosti našiel Radek krupierku Elenu, ktorej trasúce sa ruky nedokázali udržať šálku s kávou bez toho, aby ju nerozliala. Jej tvár bola kriedovo biela, oči plné desu, ktorý nezmizne s východom slnka. Radek sa k nej prihovoril tichým, pokojným hlasom, ktorý bol v ostrom kontraste s búrkou vonku aj v jej vnútri. Pomaly, slovo za slovom, z nej dostal príbeh o novom hráčovi, arogantnom mužovi s pohľadom predátora. Pred 2 dňami prehral takmer 1 000 000 korún a ani nemihol brvou, no pri odchode precedil pomedzi zuby, že toto kasíno mu to ešte vráti. Elena si pamätala jeho ľadový pokoj, ktorý bol desivejší než akýkoľvek výbuch zlosti. Radek počúval a vedel, že informátor zvnútra nemusí byť vždy ten, kto otvorí dvere, niekedy stačí, že len pozná ich slabiny. Neskôr v noci, vo svojej kancelárii zaliatej dymom z cigariet, Radek hľadel na zápalkovú škatulku ležiacu na stole. Svetlá mesta sa predierali cez žalúzie a kreslili po stenách pohyblivé mreže, presne ako tie, ktoré ho čakali v podsvetí. Toto nebola lúpež pre peniaze. Bola to demonštrácia sily v chaose divokých 90. rokov. Radek si znovu premietal detaily. Vojenská presnosť, vnútorné informácie, tichá likvidácia strážnika. Všetko to ukazovalo na novú generáciu bosov, ktorí si delili mesto bez akýchkoľvek pravidiel. Mŕtvy Pavol bol pre nich len štatistickou chybou, bezvýznamnou figúrkou v ich krutej hre. Tá malá škatuľka bola jediným kľúčom a Radek vedel, že dvere, ktoré otvorí, vedú priamo do vlčieho brlohu. Radek stál pred brlohom zvaným u Starého vlka, kam ho priviedla obyčajná škatuľka od zápaliek, tichý posol smrti z posledného miesta činu.
Ošarpaná fasáda nasiaknutá vlhkosťou a hriechmi sľubovala len zabudnutie alebo problémy, no on prišiel hľadať pravdu, nech už bola akokoľvek špinavá. Dážď neúnavne bičoval asfalt a odrážal neónové svetlo, ktoré ako chorobná žiara lákalo stratené duše dovnútra. Pre Radka to však nebol prístav, ale vstup do arény, kde platia iné pravidlá a rešpekt si treba vydobiť, často aj pesťami. Zdvihol golier svojho premočeného trenčkotu, ako by sa chcel skryť pred svetom, ktorý sa chystal pohltiť. S hlbokým nádychom zatlačil do ťažkých, vrzgajúcich dverí a vkročil z chladnej noci do dusivého tepla podsvetia. Vnútri Radka ovanul ťažký vzduch presítený dymom z lacných cigariet, pachom rozliatého piva a tichým zúfalstvom. Každý stôl v prítmí hostil vlastný príbeh o zrade a zlomených snoch, no všetky oči sa na chvíľu upreli na neho, na cudzinca, ktorý sem očividne nepatril. Jeho pohľad preletel po miestnosti a zastavil sa na barmanovi, mužovi s tvárou zvráskavenou ako stará mapa, na ktorej boli cesty vedúce len do slepých uličiek. Radek zamieril k baru, jeho kroky duneli po zodratých drevených doskách a ignoroval tiché pohľady plné podozrenia a pohrdania. Vedel, že toto miesto je cintorínom tajomstiev, kde sa informácie vymieňajú za mlčanie alebo krv. Cítil, ako sa atmosféra zhusťuje s každým jeho krokom a bol pripravený zaplatiť akúkoľvek cenu. V stávke bolo priveľa na to, aby cúvol. Radek si sadol na barovú stoličku a položil zápalkovú škatuľku na lepkavý pult priamo pred unavené oči barmana Jozefa. Ticho, ktoré medzi nimi zavládlo, bolo takmer hmatateľné, plné nevyslovených hrozieb a starej známej nevraživosti. Vedľa škatulky potom Radek položil zvytok bankoviek, dosť na to, aby vzbudil záujem, no nie toľko, aby vyzeral ako ľahká korisť. Chladným hlasom prehovoril, že hľadá len odpovede, nie problémy, a zaujíma ho ktokoľvek, kto sa v poslednom čase chváli peniazmi, na ktoré nemá nárok. Jozefov pohľad nervózne preskakoval medzi peniazmi a Radekovou tvárou, v očiach sa mu zračila zmes chamtivosti a smrteľného strachu. Radek sa naklonil bližšie a jeho šepot bol ostrejší než akýkoľvek nôž, keď dodal, že noc je ešte mladá a nehody sa stávajú aj tým, ktorí vidia a počujú priveľa. Táto skrytá vyhrážka visela vo vzduchu ako dym z jeho cigarety. Jozefova odolnosť sa zlomila a jeho slová sa rinuli von ako slabý, chrapľavý potôčik. Povedal Radekovi o istom Milanovi, bezvýznamnom kriminálnikovi a bývalom vyhadzovačovi, ktorý sa z ničoho nič začal oháňať tučnými zväzkami peňazí. Vraj ho bolo v poslednom čase vídať v spoločnosti ľudí miestneho bosa, mužov s povesťou, ktorá zaručovala, že sa im každý radšej vyhne. Radek počúval s kamennou tvárou, no v mysli si skladal mozaiku, ktorej posledný a najdôležitejší kúsok prišiel v zápätí. Jozef sa priznal, že Milan kedysi robil ochrankára v niekoľkých kasínach, vrátane toho posledného, kde sa odohrala tá krvavá lúpež. To bolo ono, to bolo spojenie, ktoré Radek hľadal a ktoré otváralo dvere priamo do pekla. Barman stíchol a jeho pohľad dal jasne najavo, že jeho ochota spolupracovať sa práve skončila. Radek vstal, nechal peniaze na pulte a bez slova odišiel, pretože už mal to, po čo prišiel. Keď Radek opäť vyšiel do dažďa, chlad noci už nepôsobil tak mrazivo, pretože v ňom horel nový plameň. Meno Milan a jeho minulosť strážcu kasín bola tá horúca stopa, na ktorú čakal. Prvý pevný bod v mori klamstiev a násilia. Cítil to známe vzrušenie lovca, ktorý sa blíži ku svojej koristi, a vedel, že tento malý podvodník je kľúčom k celej sieti. Bol to ten najslabší článok reťaze a Radek bol odhodlaný ho roztrhnúť, aj keby mal použiť holé ruky. Kráčal po mokrom chodníku a jeho postava sa pomaly strácala v tieňoch mesta, pričom si v hlave už plánoval ďalší krok.
Zároveň si však ostro uvedomoval nebezpečenstvo, ktorému sa vystavil, pretože sa práve chystal zaklope na dvere ľuďom, pre ktorých bol ľudský život len číslom v účtovnej knihe. Hra sa začala a Radek vedel, že v nej neexistujú pravidlá. Vôňa zatuchliny a lacného alkoholu udrela Radeka do tváre hneď, ako vkročil do Milanovho bytu. Pootvorené dvere boli tichým pozvaním na predstavenie, ktoré už skončilo a on bol len oneskorený divák. Vnútri ho čakala scéna ako z príručky pre začiatočníkov. Milan bezvládne sedel v starom kresle, zbraň mu ležala v lone a na stole bol úhľadne položený list na rozlúčku. Všetko bolo až príliš dokonalé, príliš čisté na to, aby to bola práca zúfalého muža, ktorý sa rozhodol skoncovať so životom. Radek v tej chladnej precíznosti okamžite spoznal rukopis profesionálov, ktorí po sebe upratujú s chirurgickou presnosťou. Pre nich bol Milan len voľný koniec, ktorý bolo treba úhľadne odstrihnúť, aby sa sieť nerozplietla. Radek cítil, že toto nebol koniec príbehu, ale len ďalšia krvavá bodka za vetou, ktorú ešte len musí rozlúštiť. Radek ignoroval zinscenovanú samovraždu, pretože vedel, že pravda sa neskrýva v tom, čo je viditeľné, ale v tom, čo po sebe zanechali vrahovia v domnení, že to nikto nenájde. Kým by sa forenzný tím zaoberal guľkou a atramentom na liste, Radek sa sústredil na anomálie a narušenú symetriu bytu. Jeho pohľad klzal po ošúchanom koberci, po prasklinách v stene, po každom tieni, ktorý mohol ukrývať tajomstvo. Vrahovia vždy urobia chybu, pretože ich arogancia im nedovolí myslieť na osamelého detektíva, ktorý neverí na náhody. Vedel, že nemá veľa času, kým prídu jeho nadriadení a s úľavou prípad uzavrú ako ďalšiu tragédiu strateného gamblera. Preto prehľadával každý centimeter s vedomím, že hľadá kľúč, ktorý by mohol odomknúť celé peklo bratislavského podsvetia. Pod uvoľnenou parketou pri okne, kde sa hromadil prach rokov, nahmatal Radek konečne niečo pevné a hranaté. Nebol to balík peňazí, ako by možno čakal, ale malý zápisník v ošúchanej koženej väzbe, ktorý voňal zatuchlinou a strachom. Keď ho Radek otvoril, jeho obsah mu okamžite potvrdil všetky tušenia, ktoré ho sem priviedli. Stránky boli plné stĺpcov s dátumami a kódovanými číselnými údajmi, ktoré s mrazivou presnosťou zodpovedali dňom a sumám z kasínových lúpeží. Toto bolo Milanovo účtovníctvo, jeho spoveď a zároveň jeho rozsudok smrti, ktorý mu niekto doručil priamo do obývačky. Radek pochopil, že Milan nebol len komplic. Bol pokladníkom, mužom, ktorý vedel príliš veľa o tom, kam tečú krvavé peniaze. A teraz tento zápisník predstavoval štafetový kolík v hre, ktorej pravidlá neurčoval zákon. Práve keď Radek chcel zápisník zatvoriť a schovať ho ako svoj najcennejší tromf, vypadla spomedzi stránok stará, zažltnutá fotografia. Obraz na nej bol ako úder do žalúdka, pretože odhaľoval spojenie, o ktorom sa v meste len šepkalo v najtemnejších kútoch. Na fotografii stál usmievavý a o 10 rokov mladší Milan, ktorý priateľsky objímal muža s očami chladnými ako oceľ, samotného Jána Boroša, nedotknuteľného bossa, ktorého meno sa policajti báli vysloviť nahlas. Radek sa díval na tú zamrznutú chvíľu bratstva a vedel, že už neloví len obyčajných zlodejov, ale pozerá sa priamo do tváre organizovaného zla. Táto fotografia bola viac než dôkaz. Bola to mapa vedúca priamo do jamy levovej. Zrazu sa z Milana, bezvýznamného ochrankára, stal kľúčový svedok proti najmocnejšiemu mužovi v meste. A Radek držal v ruke dôvod jeho popravy. Vzduch v kancelárii Radekovho šéfa bol hustý od dymu z lacných cigár a ešte lacnejších výhovoriek, prečo by mal prípad okamžite uzavrieť. Bol to gambler Radek, dlhoval peniaze a neuniesol to, kričal náčelník a mával rukami, ako by sa snažil odohnať nepríjemnú pravdu. Máme priznanie, máme zbraň, máme mŕtvého páchateľa, tak na čo ešte čakáš? Radek mlčky stál a počúval ten teatrálny výstup. V mysli sa mu však premietal obraz Boroša z tej starej fotografie.
Prikázali mu, aby to nechal tak, aby spálil spisy a zabudol na meno Milan, čo pre neho bolo jasným signálom, že strach siaha až na najvyššie miesta. Tento zbabelý tlak ho však nezlomil. Naopak, utvrdil ho v presvedčení, že Milanova smrť nebola koncom, ale len začiatkom. Keď odchádzal z kancelárie, Radek vedel, že odteraz je v tomto boji úplne sám a že každý ďalší krok bude stúpaním na mínové pole. Radek vedel, že vojna sa nevyhráva frontálnym útokom, ale stratégiou, a tá jeho bola riskantná ako ruská ruleta s plným bubnom. So spismi proti Borošovi na stole, ktoré by mu jeho nadriadení aj tak zhodili, pochopil, že musí vstúpiť priamo do jamy levovej. Nešiel tam však ako obeť, ale ako lovec, ktorý nastraží pascu s návnadou, ktorú Boroš nečakal, s jeho vlastným egom. Rozhodnutie padlo v tichu jeho zadimenej kancelárie, kde sa tiene hrali na stenách ako prízraky jeho mŕtvych svedkov. Zdvihol starý telefón, ktorého číselník cvakal ako odpočítavanie pred výbuchom, a dohodol si schôdzku v reštaurácii Monako, mieste, kde sa diabol stretával s anielmi na večeru. S každým otočením číselníka cítil, ako sa slučka sťahuje, no nebolo jasné, okolo čieho krku. Táto hra bola jeho poslednou kartou a on ju musel zahrať dokonale. Reštaurácia Monako bola ostrovom prepichu v mori bratislavskej špiny 90. rokov, miestom, kde sa peniaze menili na moc a moc na beztrestnosť. Radek vošiel dnu a jeho mokrý trenčkot bol ako urážka v tomto svete hodvábu a drahých parfumov, no jeho pohľad bol ostrejší než ktorýkoľvek príborový nôž na stole. V najtmavšom kúte, ako pavúk v strede svojej siete, sedel Ján Boroš, stelesnenie chladnokrvnej arogancie v obleku šitom na mieru. Jeho oči, malé a bezcitné, si Radeka premerali s pobaveným pohrdaním, ako by sa díval na zatúlaného psa. Radek kráčal k nemu pomaly, každý jeho krok bol premyslený, pretože vedel, že na tomto území neplatia zákony, ktoré prisahal chrániť. Tu platil len jediný zákon, ten Borošov. Ticho medzi nimi sa dalo krájať, prerušované len cinkaním pohárov od vedľajších stolov, kde si smotánka užívala svoju nevedomosť. Radek neprehovoril ani slovo, iba mlčky položil na biely ľanový obrus jediný dôkaz. Malú, ošúchanú fotografiu Milana stojaceho vedľa Borošovho nablískaného Mercedesu. Nebola to obžaloba, bol to odkaz, tichý výkrik do tmy, ktorý mal Borošovi naznačiť, že jeho dokonalý svet má trhliny. Sledoval Borošovu tvár, hľadal v nej náznak prekvapenia, strachu, čohokoľvek, čo by prezradilo jeho ľudskú stránku, ale nenašiel nič. Boss sa na fotografiu pozrel s ľadovým pokojom, ako by sa díval na jedálny lístok a potom uprel svoj pohľad späť na Radeka. V tej chvíli Radek pochopil, že nehrá proti človeku, ale proti monštru v ľudskej koži. Boroš sa zasmial, no bol to smiech bez radosti. Zvuk bruseného skla, ktorý Radekovi prešiel po chrbte. Namiesto obrany prešiel do útoku a pomaly posunul cez stôl hrubú, neoznačenú obálku, z ktorej vykúkali bankovky najvyššej hodnoty. Každý má svoju cenu, Radek, prehovoril Boroš konečne a jeho hlas bol pokojný a jedovatý zároveň. Tá vaša je 500 000 korún za to, že tento malý problém presmerujete na môjho priateľa Michala. On to pochopí. Ako dôkaz svojej moci a ako gesto dobrej vôle mu Boroš bez zaváhania prezradil meno svojho informátora v kasíne, manažéra Petra, ktorý mu donášal plány bezpečnostných systémov. Radek pozeral na tie peniaze, na tú zradu podanú na striebornom podnose a cítil sa, ako by mu diabol práve ponúkol kľúče od pekla. S Borošovou ponukou, ktorá mu pálila dieru vo vrecku kabáta, kráčal Radek späť do noci, ktorá ho stvorila. Dážď sa zmenil na nemilosrdný lejak, ako by sa samotné nebo snažilo zmyť z mesta všetku tú špinu, no márne. Zastavil sa pri veľkej mláke, v ktorej sa odrážali neónové svetlá a jeho vlastná pokrivená tvár muža na ráz cestí. Mohol prijať dohodu,
usvedčiť jedného zločinca pomocou druhého a do konca života sa topiť v krvavých peniazoch, alebo mohol pokračovať v boji, ktorý bol vopred prehratý. Bol sám proti všetkým, proti podsvetiu, proti svojim nadriadeným, proti celému prehnitému systému. V tej chvíli, stojac v prúde špinavej vody tečúcej po chodníku, si Radek uvedomil, že spravodlivosť v tomto meste nie je slepá, ale mŕtva. A on sa musel rozhodnúť, či ju pochová, alebo sa pokúsi vzkriesiť jej ducha. Borošov návrh znel v telefóne ako syčanie hada, plný sladkých sľubov a jedovatých klamstiev, ktoré mali Radeka navždy spútať. Radek počúval s kamennou tvárou, pričom každé slovo jeho súhlasu bolo starostlivo zváženou lžou, ďalším kameňom do mozaiky pasce, ktorú tak precízne budoval. Prijal ponuku, dohodol miesto a čas, presne podľa Borošovho scenára, no v jeho hlave sa už odohrávala úplne iná hra s odlišnými pravidlami. Vedel, že toto je jeho jediná šanca, ako dostať všetkých potkanov z dier naraz a ukončiť túto špinavú kapitolu dejín mesta. Cítil, ako mu po chrbte steká studený pot, no jeho hlas zostal pevný ako oceľ, keď potvrdil stretnutie v starom sklade pri rieke. Táto noc mala patriť spravodlivosti, aj keby mala byť vykúpaná v krvi. Pre Boroša to mala byť korunovácia jeho moci, no Radek z toho plánoval urobiť jeho pohreb. V zaparkovanom aute s výhľadom na opustený prístavný sklad sedel Radek s kapitánom Pavlom, jediným mužom na oddelení, ktorému ešte veril. Dážď bubnoval na strechu vozidla a stierače monotónne odhaľovali siluetu hrdzavejúcej budovy, ktorá sa čoskoro mala stať dejiskom krvavého divadla. Radek mu tichým hlasom vysvetlil svoj riskantný plán, každé slovo premyslené a plné váhy zodpovednosti za životy, ktoré sa chystal postaviť do palebnej línie. Pavol len mlčky prikyvoval, jeho tvár bola zbrázdená vráskami z rokov strávených bojom s veternými mlynmi v skorumpovanom systéme. V jeho očiach videl Radek záblesk nádeje, ale aj strach, pretože obaja vedeli, že v tejto hre vsádzajú úplne všetko. Nebola to oficiálna akcia, len zúfalý pokus dvoch mužov vyčistiť mesto od špiny, aj keby mali pritom sami porušiť všetky pravidlá. Keď Radek dokončil, vo vozidle zavládlo ťaživé ticho prerušované len zvukom dažďa. Stará telefónna búdka na opustenom rohu ulice páchla vlhkosťou a lacným tabakom. Dokonalé miesto pre zradu, ktorú sa Radek chystal spáchať. S kapucňou stiahnutou hlboko do čela vhodil mincu do automatu a vytočil číslo, ktoré mu spálilo dieru do vrecka. Na druhej strane sa ozval hrubý hlas jedného z Michalových poskokov, plný arogancie a nedôvery. Radek so zmeneným hlasom mu predniesol krátku údernú informáciu o Borošovej pasci a stretnutí v sklade, pričom zasadil semienko podozrenia a krvilačnej pomsty. Každé slovo bolo ako jed, ktorý mal otráviť obe strany a rozpútať peklo, v ktorom dúfal spáliť všetku špinu. Keď zložil slúchadlo, na chvíľu sa oprel o studené sklo a privrel oči. Vedel, že práve poslal niekoľko mužov na smrť, no v tomto meste sa spravodlivosť nedala kúpiť čisto, musela sa vydobiť v ohni a krvi. Vnútro skladu explodovalo v symfónii chaosu a smrti, keď sa tri znepriatelené strany stretli v smrtonosnom tanci. Výstrely trhali tmu a triesky lietali zo starých drevených debien, zatiaľ čo muži kričali v agónii a zúrivosti. Radek sa pohyboval v tieňoch ako prízrak. Jeho oči neúnavne pátrali po jedinom cieli, Jánovi Borošovi. Ignoroval guľky svištiace okolo jeho hlavy, adrenalín mu otupil strach a zostril zmysly na maximum. Videl, ako padajú telá Borošových aj Michalových mužov a ako sa medzi nich zamiešali aj policajti v civile, čím sa chaos ešte znásobil. Pre Radeka to nebola len prestrelka, bol to očistec, ktorý si sám naplánoval, aby mohol z tohto pekla vytiahnuť hlavného diabla. Medzi zábleskami z hlavných zbraní konečne zbadal Borošovu siluetu, ako sa krčí za hromadou sudov a snaží sa prestrieľať si cestu von. V krátkom tichu
Keď sa streľba na chvíľu prerušila, zahnal Radek Boroša do kúta, s hlavňou pištole namierenou priamo na jeho spotenú tvár. Boroš s prázdnym zásobníkom a obkľúčený prichádzajúcimi policajtmi sa zrazu diabolsky zasmial, smiechom plným pohrdania a zloby. Dokázal si to detektív, vychrčal a priznal sa ku všetkému, k lúpežiam, k vraždám, k podplácaniu, ako by odhaľoval svoje najväčšie víťazstvá. Radek len mlčky počúval, zatiaľ čo mu cvakali putá na Borošových zápestiach a odvádzali aj bledého manažéra Petra. Neskôr, vonku v chladnom daždi, si Radek konečne zapálil cigaretu, ktorej dym sa miešal s nočnou parou. Spravodlivosti bolo učinené zadosť, no pohľad na sanitky odvážajúce telá mu pripomínal, že toto víťazstvo má trpkú príchuť krvi a zrady. V tomto meste, ako Radek dobre vedel, bol pokoj len krátkou prestávkou medzi búrkami.